vítam vás. Toto je posledná zo série prednášok o fungovaní menovej politike v eurozóne, v eurosystéme. Teraz by som sa chcel s vami pozrieť na niektoré možno vybrané alebo špecifické otázky toho, ako funguje menová politika v eurozóne v súčasnosti, čiže počas finančnej a hospodárskej krízy. Pripomeňme si z predošlého videa, kde sme mali zobrazenie toho, ako sa blížime k nášmu hlavnému cieľu, čo je cenová stabilita. A vidíme, že v rokoch povedzme, 2000 až 2006 sme sa hýbali veľmi blízko pri našom ciele byť v strednodobom horizonte pod 2 inflácie. Ale od začiatku finančnej krízy Inflácia v roku 2008-2009 krátko klesla až do deflácie. Potom sa inflácia nejakým spôsobom zotavila, ale teraz začiatkom roku 2015 sme sa na určitú dobu tiež dostali do deflácie a vyzerá to, že niekoľko rokov potrvá, kým sa dostaneme naspäť k cieľu 2%. Takže... Prečo je to tak? V čom je menová politika komplikovanejšia počas hospodárskej krízy a čo sa s tým dá robiť. Menová politika používa hlavne úrokové sadzby. A konkrétne v eurosystéme máme hlavnú úrokovú sadzbu. To je sadzba, za ktorú eurosystém požičiava komerčným bankám na jeden týždeň. Tie požičky sú vždy s kolaterálom, vždy so zábezpekou. Čo mohli by ste povedať, že Centrálna banka je taká veľká záložňa, tá zabezpeka, zase nie je to hocičo, ale sú to vždy kvalitné cenné papiere, ktoré nám komerčné banky musia dať, keď im my požičiame peniaze. Okrem hlavnej úrokovej sadzby sú ešte dve jednodňové sadzby. Depozitná sadzba, čiže keď komerčná banka má prebytok peniazy, alebo niekedy poviem miesto prebytku peniazy, aj že má prebytok likvidity, vtedy na jeden deň môžu tieto peniaze uložiť do Národnej centrálnej banky na jednu noc. A opakom tohto je jednodňová refinančná sadzba, čiže keď má komerčná banka nedostatok likvidity, dokáže si na krátku dobu na jeden deň požičať. Samozrejme, že za vyššiu sadzbu, než je tá hlavná sadzba. Tu na grafe vidíme, že ako sa vyvíjala hlavná úroková sadzba a tie dve jednodňové sadzby od roku 1999, od vzniku eurozóny. A na čo chcem upozorniť je tu nakoniec. Na začiatku finančnej krízy sme sa s hlavnou sadzbou dostali na 1%, čo už je veľmi blízko k tomu, pokiaľ sa dá sadzba znižiť. Vidíte, že tá jednodňová depozitná sadzba bola na 4%, čiže viac menej prakticky na 0%. Neskôr sme sa aj s hlavnou sadzbou dostali v súčasnosti na 0,05% a depozitná sadzba je dokonca záporná. Ale čo chcem, aby sme si z tohto grafu zobrali, je, že úroková sadzba posledných niekoľko rokov je veľmi blízko nuly a už nie je priestor ju ďalej znižovať. Čiže aj keď máme nižšiu infláciu než náš cieľ, tak nedokážeme urobiť dostatočne expanzívnu menovú politiku, pretože nominálne úrokové sadzby nemôžu byť príliš záporné. Predstavte si, keby bola záporná úroková sadzba, to znamená, že vy si vložíte peniaze do banky a banka vám vráti menej, prečo by ste niekam vkladali peniaze. Radšej teda si uložíte hotovosť doma. Dôvodu toho, že vlastne nikto by nechcel niekomu inému požičať za e, zápornú sadzbu. Nominálne sadzby nemôžu byť e, nižšie ako nula. Možno s výnimkou toho, že môže byť bezpečnejšie mať uložené peniaze v banke za mierny poplatok v porovnaní s tým, že ich budeme mať doma. Čiže mierne záporná sadzba môže existovať. Naša menová politika je možno trochu špecifická v tom, že využívame dva piliere na menovú politiku. Prvý pilier sa nazýva ekonomický a ten využíva transmisný mechanizmus menovej politiky. To bol ten veľký graf, čo sme videli na predošlom videu. A pozerá sa na to, aká je súvislosť medzi jednotlivými ekonomickými premenymi v strednodobom alebo krátkodobom horizonte. Pozrieme sa na investície, spotrebu, dopyt a v konečnú dôsledku, ako to pôsobí na ceny. Ten druhý pilier menovej politiky je z dlhodobejšieho hľadiska a to je pohľad na to, aký je vzťah medzi peniazmi a infláciou. Z kvantitatívnej teórie peniazy alebo z rovnice výmeny, keď sa pozrieme na vzťah medzi menovými agregátmi a cenami. Na to, aby eurosystém mohol vykonávať svoje funkcie, tak mu bola daná relatívne dosť veľká nezávislosť. Tá nezávislosť, ktorú máme, je zakotvená v zmluve o Európskej únii a tá zabraňuje tomu, aby ovplyvňovali Európsku centrálnu banku a snažili sa ju tlačiť do politik, ktoré možno z krátkodobého hľadiska môžu pomôcť zamestnanosti alebo ekonomike, ale ktoré by mohli škodiť pri pohľade na infláciu. Ďalej je zakázané v Európe, aby centrálne banky priamo požičiavali vládam. To sa volá zákaz menového financovania. Ak vláda potrebuje sa nejakým spôsobom financovať, musí si požičať na trhu od súkromných investorov, ale nemôže dostať priamo peniaze od centrálnej banky. Pretože keby centrálna banka dávala priamo peniaze vláde, tým by sme strácali kontrolu nad množstvom peniazí, ktoré dávame do obehu a nedokázali by sme zodpovedať za infláciu. Okrem toho je nezávislosť centrálnych bank daná aj funkčne, personálne, finančne, čiže napríklad guvernéry sú menovaní na 4 až 6 rokov a nemožno ich potom odvolať. Centrálne banky majú vlastný rozpočet, nepríjmajú od nikoho inštrukcie, sústreďujú sa hlavne na, na cenovú stabilitu. Tu je znovu ten graf s transmisným mechanizmom menovej politiky, kde vidíme, že keď začneme od našich úrokových sadzieb a prejde ten impuls cez celý ten mechanizmus, tak by sme sa mali dostať k našej inflácii alebo ovplyvniť infláciu tak, ako chceme. A tu je pripomenutie k druhému pilieru, k menovému. Rovnica výmeny je taká, ako sme ju mali na predošlom videu. Ale teraz by som to chcel rozmeniť na drobné. Takže rast reálneho hrubého domáceho produktu v Európe je historicky 2 až 2,5 Inflačný cieľ máme pod dvomi percentami. A k tomu ešte treba pridať malé zmeny v rýchlosti kolobehu peňazí, ktoré vyplývajú hlavne z technologických zmien. A keď to všetko dáme dokopy, tak nám to dáva, že peňažná zásoba by mala rásť tempom približne 4,5 ročne. Takže to je pohľad druhého piliera menovej politiky, či peňažná zásoba v dlhodobom horizonte rastie takýmto tempom, ktoré je potom v súlade s našim inflačným cieľom. Pokiaľ by dlhodobo peňazí pribúdalo viacej alebo menej než 4,5%, tak to ohrozuje náš cieľ cenovej stability. A teraz poďme k tomu, že čo je špecifické počas krízy, Čiže už som spomenul, že Úrokové sadzby sa nám dostali na nulu a už nedokážeme úrokové sadzby ďalej znížiť a stimulovať ekonomiku, aj keď ekonomika by to potrebovala. A druhý problém je fungovanie transmisného mechanizmu menovej politiky, ktorý prestáva fungovať tak ako za normálnych časov, pretože nefunguje nám kanál hodnoty aktív, aj keď znížime úrokové sadzby, tak dlhopisy alebo akcie sa nestanú drahšími, hodnotnejšími, pretože ich cena klesá zase kvôli zvýšenému riziku. Nefungujú očakávania, že by sa situácia zlepšila. Kurs sa tiež nevyvíja tak, ako by sme očakávali. Dopyt po úveroch nie je aj keď sú nízke úrokové sadzby, firmy si nechcú požičiavať, lebo budúcnosť je neistá, firmy si nechcú požičiavať, pretože dopyt je nízky, takže nemajú kvôli čomu investovať, nepotrebujú viacej vyrábať. Na tomto obrázku s transmisným mechanizmom menovej politiky vidíme, že viaceré bloky z toho mechanizmu nefungujú očakávania sa nevyvíjajú tak, jak by sme potrebovali ceny aktív idú zlým smerom a tým pádom impuls, ktorý dávame s úrokovými sadzbami, sa nedostáva cez ten mechanizmus do cien. A teraz čo sa s tým dá robiť? Keď štandardná menová politika nestačí, tak používame to, čo nazývame neštandardné metódy menovej politiky, Prvá vec, ktorá bola spravená krátko po vypuknutí krízy, bol ľahší prístup k likvidite. som spomínal, že keď si banky od nás požičiavajú, vždy musia dať nejakú zálohu, kolaterál, zjednodušili a zľahčili sa podmienky na kolaterál, tak aby si banky mohli požičať viac. A okrem toho e, požičiavame Bankám neobmedzenie akékoľvek množstvo. Za danú úrokovú sadzbu majú garantované, že koľko si požiadajú, toľko dostanú. Druhé e, významné opatrenie e, medzi tými neštandardnými opatreniami menovej politiky je signalizácia, že úrokové miery budú nízke aj dlhšie v budúcnosti. Pretože centrálna banka určuje len krátkodobé úrokové sazby, kým pre. Investorov alebo aj pre domácnosti je dôležitá skôr dlhodobá úroková sadzba. Vy si nechcete, keď si beriete hypotéku, nechcete si požičať na jeden týždeň, chcete si požičať povedzme na 15 rokov. Firma, keď má nejaký investičný projekt, tiež si nechce požičať na týždeň, ale povedzme na 5 rokov. Takže pre súkromný sektor sú dôležité skôr dlhodobejšie úrokové sadzby, na ktoré Centrálna banka nemá priamy dosah. Ale čo môžeme spraviť je ukázať trhu, skúsiť ich presvedčiť, že naše krátkodobé sadzby budú blízko tej spodnej hranice dlhšiu dobu. A potom, keď viete, že krátkodobé sadzby budú dlhodobo nízke, tak aj tie dlhodobé sadzby by mali ďalej klesnúť. Dlhodobé sadzby môžeme určitým spôsobom brať ako, že to je priemer krátkodobých sadzieb v jednotlivých časových obdobiach. Ak vám Centrálna banka naznačí alebo ak vás presvedčí, že Tie krátkodobé sadzby najbližšie 3 roky budú veľmi nízke, tak nie je žiaden dôvod, aby aj dlhodobejšia úroková sadzba na 3 roky alebo aj na dlhšie bola tiež nízka. Takže spôsob, akým sa to robí, je najmä niečo, čomu sa hovorí forward guidance alebo usmerňovanie očakávaní. Takže to je priame vyjadrenie, že prezident Európskej centrálnej banky sa postaví pred verejnosť a povie, že naše úrokové sadzby budú veľmi nízke až do roku 2016 a možno aj dlhšie. A okrem toho to vyplýva aj z mnohých opatrení, ktoré Centrálna banka robí. Čiže napríklad sme slúbili v programe OMT, to je program na podporu transmisie menovej politiky, kde je slúbené, že pokiaľ ktorákoľvek európska krajina bude v problémoch, tak Európska centrálna banka je pripravená nakúpiť ich dlhopisy vo viac menej neobmedzenom množstve. A tým sa signalizuje, že nepripustíme vysoký rast úrokových sadzieb. Ďalšie z opatrení menovej politiky je predlženie maximálnej dĺžky refinančných operácií. Ja, hovoril som, že za normálnych okolností sa požičiava na týždeň, ale my vieme bankám požičať aj na dlhšie. Čiže po roku 2008 sme začali požičiavať na 6 mesiacov, na 12, neskôr na 3 roky a v súčasnosti je rozbehnutý program, kde sa požičiava komerčným bankám na 4 roky. Čiže to už im dáva relatívne veľkú istotu, že peniaze, ktoré od nás dostanú, že ich majú na dlhšie obdobie a tým pádom ich vedia požičať aj svojim klientom na dlhšie obdobie. A posledná skupina opatrení je priamy nákup cenných papierov na trhu. Takže už to nie je len znižovanie úrokových sadzieb a čakanie, či si banky prídu požičať, ale centrálna banka priamo vstupuje na trh a nakupí cenné papiere a tým pádom sa do obehu dostáva väčšie množstvo peňazí. Z tohto najväčšiu váhu má program nákupu aktív, alebo hovorovo sa nazýva kvantitatívne uvoľňovanie, čo znamená, že od marca roku 2015 minimálne do septembra 2016 každý mesiac Eurosystem nakúpi dlhopisy za 60 miliard eur. A teda 60 miliard eur sa dostáva do obehu, my za to budeme mať dlhopisy. Okrem toho fungujú ešte ďalšie menšie programy. Program SMP, čiže to sú nákupy v tých krajinách, ktoré boli najviac postihnuté krízou. Program CBPP, čiže to je nákup krytých cenných papierov. A ABS, čiže to sú cenné papiere, ktoré sú kryté nejakými aktívami. Ale zo všetkých týchto programov... Objemovo najväčší význam má kvantitatívne uvoľňovanie, čiže to je nákup kvalitných cenných papierov vládnych, ale aj iných naprieč celou eurozónou. A na tomto grafe sa dá ilustrovať, ako tie opatrenia vyzerajú alebo aké sú veľké. Čiže pozerajme sa na hornú časť toho grafu, to sú tie čísla, čo sú nad nulou. Tu na v roku 2007, žltá časť, to sú bežné tie jednotýžňové operácie, jednotýžňové tendre. V roku 2008, keď začína kríza, tak vidíme, že sa zvýraznila váha trojmesačných pôžičiek, čo dáva bankám o niečo väčšiu istotu. A v roku 2009 prichádzajú dlhodobejšie operácie na 6, neskôr 12 mesiacov. V roku 2011-2012 táto veľká tmavá časť, to sú operácie na 3 roky a neskôr ich nasledovali štvoročné operácie. Tomuto všetkému nejakým spôsobom zodpovedá spodná časť grafu, čiže to sú zase vklady komerčných bank v centrálnej banke. A čo sme videli, že kým na začiatku centrálne banky od nás spolu dostávali likviditu medzi 450 až 500 miliardami eur, postupne sa to zvýšilo až na nejakých asi 1500 miliard eur, ale veľa z toho sa nám vracalo na druhej strane bilancie. Čiže niektoré banky si od nás požičajú peniaze, peniaze sa dostanú do obehu, ale tieto banky, ktoré si od nás požičali, si požičali preto, lebo si nedokázali požičať od iných bank. Kým medzi tým fungovalo financovanie medzi bankami, teraz banky, ktoré sa nedokázali financovať na trhu, si požičiavajú od centrálnej banky. Ale tie banky, čo majú prebytok likvidity, zrazu nevedia, čo s ňou. A to vidíme na spodnej strane tohto grafu, že tam sa tie peniaze začali vrácať do národných bank. Buď sa to vracalo ako jednodňové úložky alebo ako preplňanie účtu s rezervami. Takže na to Centrálna banka reagovala tým, že prestala platiť úroky a v súčasnosti platí dokonca záporné úroky za jednodňovú depozitnú sadzbu. Zakázalo sa preplňať rezervy, ale možno dôležitejšie je, že na trhu sa istým spôsobom obnovila dôvera medzi bankami, ktoré uh, si začali viacej požičiavať medzi sebou, takže určitým spôsobom klesla uh, potreba, aby si banky požičiavali také množstva od národných centrálnych bank. Čo vidíme tu na úplne na konci grafu, táto malá tmavá časť je uh, už súčasný program nákupu aktív, ktorý začal v marci. A perspektíva je, že keď budeme každý mesiac nakupovať asi 60 miliard eur, tak sa dostaneme z úrovňou bilancie niekde tam, kde sme boli v roku 2012 alebo ešte vyššie. Takže poďme sa teraz pozrieť tento program kvantitatívneho uvoľňovania, ako funguje, ako vplyvňuje ekonomiku. Povedal som už, že je to priame vloženie alebo vtlačenie peňazí do ekonomiky čomu sa dostávame vtedy, keď už nevieme ďalej znížiť úrokovú sadzbu. A využívame tu nejakým spôsobom nedokonalosti na trhu, ktoré možno v prvom rade spôsobili to, že transmisný mechanizmus menovej politiky nám nefungoval tak, ako sme chceli. A to je to, že nie všetky úrokové sadzby na trhu sú úplne rovnaké a my, aj keď znížeme našu základnú úrokovú sadzbu, tak niektoré iné sadzby môžu zostať vyššie. A potom, keď nakúpime priamo v tom segmente cenné papiere, tak vieme aj tam úrokové sadzby znížiť. Ďakujem.